jedna 23 roční bojovník. Za sebou má 4 souboje v oktagóně. Jeho domácí klubom je Píčí Levolča a jeho farba bude modrá. Kategória 70 kg, farba červená, domácí klub Krejsí Baráky, volný trav. Prehľadom, koleno to buto neostiehna práve. Práve koleno mu daj. Submission na sedenie techniky. Víťazom je modrý bojovník Vladimír Jelňák.